more vyplavilo telo na pláži v Newfoundlande. Sarah Ebotová, 22 rokov. Čo asi robila v Newfoundlande? Oblečená, ako by šla na túr. Upozorňujem, že Brennanová ide do práce. Vážne? Ako sa má Brennanová? No, keď vezmem do úvahy, jej minulosť je tvrdšia, než by mala byť. Sally? Pani. Čo je ten chlap vlastne zač? Jediný chlap okrem Busa, ktorý mal u nej kedy šancu. Myslím, že načasovanie tejto návštevy niekomu prichádza vhod. Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.